Môj obľúbený seriál je... Nie Simulátor. Môj obľúbený seriál sú Simpsonovci. Somariny. Kamolol. Čo toto zač? New Maps, The Simpsons Tower Defense. A ja milujem Tower Defense. Štart. Vyzerá to zaujímavo. Veľmi zaujímavo to vyzerá. Sačka si stiším soundy, lebo potom nebudete ma počuť. Dosť zaujímavo to vyzerá. Burger Endless. Vočko normálne. Ten čo tu? Nasratý ako vždycky. Store. Škola. Dám ešte nejaká iná mapa. Nuke Plant. Jadrová elektrárne. Mansion, Krusty House. Tak ten house klasicky je skúsiť. Start. Ten teleporting. Ten face. Na nezaplatenie. Mám easy, no. Poďme, poďme. Ładnie, musimy... Tam nie wiem. Ładnie. Jest to trudno. Ja już. To się bawi, do mi klasika, a sy mir. Oni znają. Skoro szpady dać, pisać. Nie pisać, pisać. To jest hipno. Wybiję. Strasznie dobrze na dobrze. Ja wiesz, wyjść ja na pismo, małski, coś tam. Ono nie trudno było, także. Ja lasi. Możesz tam zrobić. No i tu mamy. Kudam, posłuchaj. Zaraz posłuchaj, dobra. Siema, Rosi. Kurwa, masz włączyć motory. To co? Ty tu to zamyślaj. Nie zrobię, nie robię. Właśnie, nie robię. Dobra, nie zrobię. Czekaj. Robi. O, co mamy? No trzeba. To sobie będzie dokument. Ja muszę usunąć. Pasę. Ja. Po co muszę się napisać? O, cię obrócić do tego, co nie tutaj. To sam. Czekajcie. Nic. Ja trzeba sobie nie. Jo, nie, skąd. Co może nas do tego domu. Okej. Dobra, nie bezpiecznie mam robić. Wiesz, jak jest po prostu ja szukam furt? To zaś jest. Nie kurde. Na samej reklamy. Na was widzę. Pamiętam. Na rękę. I to na zachód. I to na zachód. Money. Na zawie! Bez skitu. Ja nie na zawie. Orange, padło. Idzie. Ja nie wiem, może patrzę na stole. Patrzę. Jak może patrzę na stole? Nie wiem, nie patrzę na nie patrzę. Mam dwa. Takie dziwne domy, co nie wiem, to mają żołnierze, ale... Nie znam obraz. Ja to skitu nie robić. Czasem nie mogę. Padło, tu pięknie. Fast food. Jeszcze nie polska. Jak chcesz, tak możemy z tobą zagrać hard mode. Ja som už prešiel 3. Jaj. Ďalšie kolo sa nám tu začuje Lukasko, jupi. Jej. A budeme hrať hard mode, teda. OK. Ak som si všetky veci... Koľko im môžem placnúť? Počkaj, koľko by to tam písalo, že ich môžem placnúť? U každý somári na place? 20 môžem placnúť.
Ale som na 19. wavke, čiže som na predposlednej, čiže za chvíľku tam budem. Možno hardcore nebudeme hrať, pretože neviem, čo som si to rovno počítač náhodou. Tie postavičky. Ja som to mal Megy za Robloxy, ja som bol full profit. A najmä som dal do už 26. noci. To je GG. 26. noci? Nedal 26. Teda noci. Wavky. Také FNAFko. Tak môže vidieť aj Tower Defense FNAF video. Mám ich. Máš? Áno. Som zlocov? No, aj všetkých tých, čo som mal. Dobre. No už mám, že posledná waveka. No a troška mi zdrhajú. Kámo! Čo? No, čo sa stalo? LOL! Screenshotni to a pošli mi to. Mám to. To vložím do toho videa. tak to bol najviac lol moment. Posledná waveka, no. A už je nás kamarád Myšák. Ja mám aj Legendary oného. Bigu mám, toho policajta, ale Hej. úplne na úkol, pretože nerobí skoro nič, on nedáva žiadny damage. Dáva peniaze. Tak mám. To je tak... LOL! Šňák. No ale troška sa ty hýb, ty myšiak, pomalý. Slimák. Ja som začal do farmu. Hej. Kľudne choď nejaké smáne zárobky. Ťa dohrám, veď mám to chuť na posledného. Poslednej. Tohto Ichio zabíjam. To čo bolo? Ja mám aj tu Maggie Limited Bound 1000 coinov. No, už mám iba posledných 6000 hápok. No ale nech sa pohodne trocha. No už je za chvíľku dead. Mám už... Je dead. Koľko to som dostal? 70. Ten face. Kámo, ten face, keď sa loadinguje, tak... Čekám, už te vidím. Fakt? No, drgol som z teba, no tak... Poď do... Mne sa to ešte načítava. No už ťa vidím, ale slabo. Zle sa mi to ešte načítava. Ideme do skúl? Čo? Ideme do skúl? Hej, tento tu na... Red larva. Tak na mňa nemohol sa ani vložiť. Poď. A kde si? Poď skúl. Schůl, už vidím. Počka, mám dárek nějaký. Claim, 20 many. Čekaj, poď. Máš nejaký veci? Dobre? Mám tu crazy catku. Tak poďme hard skúsiť. No, ja mám na začiatku 200 many. Ja mám toho detka maximálne. Koľko dám, aký damage dáva detko? 20? Púr detko, dáme to takto k sebe, aby on ešte ani nehituje. Už hitol trocha. No počuj mi tak vždy zmení jazd, ja nemám zapnutý proste svole. Kámo, lol, on nemá oko. Kto? Ten dedo. Má, ty mne to laguje. Ako si lepší mobil bola. Ja si teraz dám sem Viguma. Tak. A čo mi dáva? Aha. To som mal skôr než Kam GG, máš na niečo? Musíš.
Rýchlo, daj mi ešte nejaké mani a môžem dať na crazy catku. Mám. Dobre. Už dám na celkom dobre. Nice. Teraz mi dal výbum peniaze. Kam to? Mi dal dobré prachy. Kam dobré prachy mi dal výbum. Ty si toho detka tak na blízko dal, že nebude nosnú vedieť. Tak. Ale ešte som tak proste spavnul, že levituje. Vidím mu prdel. Takým nam. To je to tu na. Vigum. Dávam mi 195 za vejsku. Celkom dobré. Kde da upgradenem? Tam je ičný. Kámo. Je to? Idli. Ide. No tak budem zabít ho nesmál, protože... To tak mám na medianu. Kamo ten deda taký na niž damage má. Upgrade babku asi. Babinu. Stojí 500 a ja mám iba 72. Ale tá babina ho dá, veď to má rýchly reload. No má, ale to ičí má. Ale ne pomaly ešte môže. By sme to mohli dať. Dáme to. Ňau. Dáme to. Dáme. Vojči je pomalý. Nice. On mi dal dobré peniaze. Dám deda upgradenem. Už je na maximum dedo. Kámo, teraz tu Bob všetkých seká na jeden damage. No, už nebude seká na jeden damage. Bobek. Máš problém. To mal skoro levák Bob a ne normálny Bob. To si píš, že dám tvýmu synkovi pokoj. Věčný pokoj. Ale za to, že to je level 1, tak to je celkom dobrý. Ňau. Crazy cat lady. Máme to. Nic. Easy. A teraz ich dá na jednu ránu. Šá. No, už nie. Či nie? Ale na tu ich dosť. Chodilo, máme to. 500 pad, idem upgradenúť túto lady. Ukáž aký damage. 85 damage, reloaduje 0,4 sekundy. Mua! Tomu 320 dáva teraz Bob. Nevíš. By sme mohli dať. Kámo, si rýchli. Ten Bob dosiahne do dobrej diaľky. Kamo? Teraz tá Crazy Cat Lady je na takom šialnom upgrade. Kamo, mám 1100. Kamo, reálne... Počkaj, 90 krát 5... 9 krát 5... 450 damage za sekundu.
Môj Bob má 400 damage normálne. Takovou dal 0,75, takže... A som tam noob. No, tak to máte menej, nezomreli tam, ale prežili. Uj. Budem se medí. Ale já si vím, že ten motor jak můžeme dát. Jej. Najít. Kámo, můžete jít dva to skryčio, on je lepší. Deda. Hnusný deda a strieľaj. Je tak skryčio dobré nahitovali. Uvidíme, či to třeba bude dál, nebo tam někoho bude muset položit. Nie, skrču. Je mrtvý, nice. Ale tento alien má koľko? 8? Kámo, tak to je dead. Ja som dead skôr. 90 damage? What the... A zase... Ešte nie. Ešte chýba jeden upgrade. Tak sme ready. Že mám niečo, ale... Ja mám tiež na niečo, ale... No tak asi musím niečo použiť, ja ho niečo použijem. To je najlepšie. Oba. Oberik. Nemáme to. Yes! Upgradeujem lady. Kam ešte? Ja som myslel, že toto už bol posledný upgrade a ešte tam je niekoľko upgradeov. No tak musím našetriť na 1500 musím nazbierať. Bol som rád, keby mi teraz Bob vyseká $600. Som upgradeol Maggie. Čo sa mi podarilo. Ja potrebujem, aby všetci nás sekali, aby som mal 1500 na upgrade. Nech mám na max Maggie jednu. Crazy day. Tam ten Vigum je reálne dobrý. Kamo, čo ti dáva? Za sekundu Crazy Cat Lady mi teraz bude dávať 1000 damage. Poď Bob, sekačky. Bob. Boba. Ale keby tie upgrady boli troška menšie, he. Teda nie menšie, ale menej stáli. Kamo, oni zase dostanú. A počkaj, Nie. ja mám na max Maggie, takže som sa pomýlil. Dáme to. No to nedáme to GG. Kamo. A teraz som si neošetril na... Kamo, lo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 l
sa many. Ďalší upgrade dám do Widma. By mi dával väčšie money. 3000 demi za sekundu. Kámo, to je jaká divná prasovka. Zrazu, áno, dobré. Kamu, jednu stotinu atak, 300 damage. Krát 10 je 3000, takže to takto... Tak tá Crazy Cat Lady, tak to je iný zabijak. Proč ho? Mne to zabíja to nevážim. Ten dedek je mi na nič, ja tu namiesto radšej Kámo, neho. práve to nám zomreli, no v 16. waveke sme zomreli. No, to sme tam dávali skipy. Place. Ja tu robím lineu tých Crazy Cat Lady. Kámo, Big mi už bude dávať za wave 585. Ty krásovšten. Kámo, ten Bobek má dobrý range. No už nemá. Kámo, kebyže to sa mi natriedla, by som ti nekýfkol nejakých meg, by som ti konec vyfilala vlastne nejakú. Čo sa škeríš? Škrič, jakýši. To je zubami. Chýba mi 300 many.
Proč si toho dětka predal? Proč tu hubou jméno? Dědek. Tá Lady je lepšia ako ten dedek. No tak to je. Tak sa radšej detka predala, namiesto toho dal tú Lady, lebo tá je oveľa lepšia. Kámo, ja už natáčam 44 minút. A toto hrad má asi 40 minut. Kámo. To bude stream rovno. Ja to im radšej už teraz tak. Pán skrečí. A ten bobík mu dáva dobre. Mám toľko prachov, že mám si mi robiť. Mám na max Lady. Nightmare Alien. No tak to ten rýchlo umrel. Tam mám už 4 vigmov na max. Môžeme ešte ďalšieho položiť. Kľudne. Pochutnaj si s tým vigumom. Ja mám 5 vigmov, ale... Kámo, tak to budú mani jak prasa. Mami. Keby som mal tak aj tvojke, bude idu len volať. Pravda, ale nedá sa. Mne chýba 45 mani. Dal som ďalšiu boba. To dám na max. Dobre, už mám mani. Ďalšia Crazy Cat Lady na maximum. Bomby plecky do... Aha. Prečo to som... Mám tu 6 týchto Lady Catiek. Mobil sa mi prehrieva, krása. Bude prečo pusky bola. Dobre. Peniaze a to aj vlastne to bude... Neviem, pretože ja mám na to. Tu nás sú títo grandpavia, aj keď úplne sú sľabulinky. Place. Tak ich môže placiť viac. Títo grand... Čo musíme robiť? Žltý dolár dostane. Golden dolár. Nie žltý, ale golden. To upgrade takého zbora. Ja budem osamého. Koľko ich tu mám? 8. Bum. Kámo, je to rozhodné. Môžeš zapiť. Jo, ale ty počkaj, ešte by sa zadíve tam. Ja už mám zapnuté. Tak GG. Kámo, ten grandpa reálne stojí na tej ceste a vôbec mu to nevadí. Kámo, ja mám 50 000 $. Čo mám s tým robiť? To je sa ladiť nemôžem. Môžem. Ďalší bod na max a záverečná. Final wave. Final wave som chcel povedať, že som sa troška pomýlil. Trúťa to do 40 veľpiek? Troška na nich mám rozprávanie, keď už som stresol, že... Statues Alien, Void Alien, Statues Alien, Void Alien. Duffman! Kámo, naval pivo, more. Naval Duffman pivo. Lebo umreš. Od všetkých tu na. Ale položím tu niečo, čo ani neviem, čo položím. Duffman more naval takto pivo, že uvidíš. Aj po ňom. Lebo nenavalil pivo, tak je po ňom. Ty kokos, také many. Takže ak sa vám páčilo video, dajte like a odber, čaute. Sakra, sa mi to nechce vypnúť.